V určitej dobe, ako keby v tej spoločnosti sa určila taká hranica a začali sa ľudia posudzovať podľa toho, či sú užitoční pre spoločnosť alebo nie sú. Ale vlastne sa začali posudzovať len v takom nejakom materiálnom kontexte. Lebo ja si myslím, že samozrejme každý je hodnotný, každý je dôležitý pre niekoho, ale možno naozaj z hľadiska takej tej užitočnosti ekonomickej, tak zrejme nemajú až taký potenciál možno ako nejaký zdravý človek. Baboška. Hej, baba. Jo. Ale nečkať, ale pôj. Baboša. Zpívam domové. Bojím vás. Ale má čiatka, ne? Manžel, vystup. Manželka pôjde len s tebou, inak sa bojí. Neboj. Ukážeme len Danielke, že kde ste bývali, kde ste spali. Aj tam. Tak ukáže, že kde, ja si nepamätám. A Ferko, ty si mal spávať kde? Chlapčensku. A chlapčenské bolo kde vtedy? Hore. Poď, Miňuša, ukáž. Poď mi, nepomôžeme. Ale ty čo je na Púda ostala bodika. Zatiaľ, ale pôjde ona. No, a cez okienko. To zohľadte, čili. A kde si mal dostal, pamätáš si? To ja som tuto, na tomto mieste to bolo, presne tu. Jeden šor celý bol, topom bol tu druhý šor, a ešte jeden celý šor bol. Ktorý bol, že taký jeden nočník bol, zvykol bývať, či dva nočníky, a to sa to ráno sa to vyrievalo, to si pamätám. Ukážem, kde si mala posteľ a budeme spať. Nebudeme tu spať. Už tu nie je posteľ. To jedna cestička bola taká hnusná, ja som ju nemal rád. A bola cestička sitá a ona zvyka nás chodiť trasiť. Strašiť vás? No, za to, že sme jej papulovali jej. Ako vás strašilo? Obači chodila sviečkami a to ja som chytil tu jednu záconu, jednu karizu a rovno na ňu to spadlo. No, to je pravda. A to prišiel do kostola, pánovi farárovi, jakú veľkú reču máš, kaďaru máte. No. V období socializmu, keď začala na Slovensku vznikať taká inštitucionálna sociálna starostlivosť, tak ona bola taká veľmi skupinová, taká kolektívna. Pod jednou strechou v nejakých inštitúciách žilo strašne veľa ľudí. Není to nejaká minulosť. Vlastne ešte v súčasnosti to tak funguje a veľká väčšina zariadení sociálnych služieb pre ľudí s mentálnym postihnutím funguje na takom systéme inštitúcií. Dalo by sa to veľmi pripodobniť možno nejakým takým zariadeniam na výkon trestov, proste niečoho, pretože tí ľudia sú v tých zariadeniach často tak internovaní. Minko, a do koľkých rokov si tu bol? Ja som bol 14 rokov, ja som odišiel v 1987. Oni sa nás nepýtali a to jedna, čo mi Kata Kalačová patrila ako medzi nami, tým kolektívom. A jedine, čo ona mi povedala rovno do očí, že ideš do Haliči. Jediná, čo mi ona povedala. A nikto, ani jedna žena mi to nepovedala, ani na Besanič. Toto bolo po mňa kruté, toto. Kruté, že ti nikto nič nepovedal? No. No a potom ako to bolo? Oni ti zbalili nejaké veci? Oni balili veci tak, aby si to ty nevidel. Áno. A volá, keď bol taký mikopus, oni ťa kamali, dávali ťa volá, keď ideš na Lenger, išiel si na Lenger, to je pravda. Tam, aby vedeli, aké máš buď chorobu, či čo, a medzi tým ťa dali do Haliči. Ale oni ťa uspávali buď liekami, to si dobre pamätám, aby si ty nevedel. Áno. A tento není zvyknutý lieky brať ako ja. Tak spíš aj ty týždne, lebo ja som to nebol zvyknutý lieky nikdy brať.
Taký No. obuvovák to bol, no. Aby si spal celý. No, Koho ste mali najradšej? Martušku Mulalovú. Martušku ste mali najradšej? Veľmi radi ju mali sme ju. Však to bol tvoj miláč. Ja ti všetko bezadiš. Ty. A keď ste robili zle, tak dávali vám nejaké tresty? Tu? Tak tu neboli také veľké pesne, boli na zajky, boli, to si pamätám. Kazajky. Boli, keď sme Kazajky boli a tabletky, tie stovky to len. A zo spani. Možno naozaj to obdobie od toho 89. roku, ako sa zmenil režim, tak odvtedy sa v podstate začalo viacej uvažovať, aj viacej sa hovorilo o tých službách, začali vznikať možno také nejaké menšie zariadenia sociálnych služieb ako neziskovky, ktoré boli už úplne diametrálne odlišné od tých veľkých inštitúcií. Aj sme v rámci toho možno kaštieľa, keď sme boli, tak sme prešli takým obdobím humanizácie, že proste, ja neviem, tá humanizácia bola možno o tom, že to zariadenie sa vymaľovalo, vybavilo sa nejakým luxusnejším nábytkom. V izbe sme už nemali 16 ľudí na jednej izbe, ale bolo ich tam 10. Takže len to bolo stále málo. V určitom bode sme pochopili, že humanizácia je málo, že proste musíme začať robiť niečo viac. Že musíme tých ľudí naozaj dostať do takého normálneho prostredia, lebo to je asi to, kde môžu potom fungovať na základe možno takých tých vlastných preferencií, mať oveľa vyššiu mieru nejakej slobody, zodpovednosti za svoj život. Má zrazu možnosť rozhodovať o tom živote sám. A ako sa nám darilo možno získať nejaký nový dom a ako sa nám podarilo získať nejaké zdroje, tak postupne sme tých ľudí sťahovali. Čiže vlastne my sme sa sťahovali od roku 2008, vtedy sme presťahovali prvých ľudí a v roku 2011 vlastne ani nie, že posledných, tých predposledných, lebo tam tí poslední ešte zostávajú pri tom kaštieli. Hurá, papi! O tom musíme zobrať. No, Peťko, poď, tak, si dajte na nohy, aby mal proste nohy. Ale už falošne hral. A nie. Už ty si išiel od Ámonu, ty si išiel do... Skúsim ja. Vrátko, hraj. Aj myši uvidú, aj mačky nepotrebujete. Z tej pôvodnej Slatinky fungujú 4 domy. Sa tí klienti proste tak podelili do 4 domov, ale proste ešte nám potom tak akože úrad prihodil ďalšie 2, čiže momentálne máme 6 domov, v ktorých sa poskytujú služby. Tak. Nakeším domček a tu budeme presťahovať sa. A čo tam budete robiť? Budeme mať kuchynky váliť. Ty vieš variť, Jarko? Áno. A čo vieš variť? Aké jedlo? Spaghetti. Tu je posteľ a no ako stíha. Budeme za výku presťahovať, nájdem kamarátku Žiliny, jedna volala Behatka a tu je Záladka. Tak vlastne každý dom je svojím spôsobom špecifický. Sú domy, také tie podporované bývania, kde sú nejakí sociálni pracovníci alebo je tam nejaký človek. V týchto domoch to už nie je na 24 hodín. Čiže vlastne už títo ľudia fungujú tak, že majú tam službu na 12 hodín, večer sú už sami. Čiže už sú oni takí relatívne samostatní v tých veciach, kde už ten personál nepotrebujú. Tu je aj kľúč vypadol. Nevadí. Kľud pomaličky máme. Budeš mať nové kľúče, Jarko, teraz. Kľúče nové? No, asi hej, nie? Áno. Toto pobali. Kamelom. Ja ti budem držať tačku, hej? Áno. Toto dáš. A ešte toto ešte, čo mám pobalené.
Ešte toto sú vykýtavé. Ahoj, Janko, tak sa dívaj. Nech sa ti darí. Áno. Dobre? Ahoj, ahoj. No, čau. Čau. Kam ideme, Jarči? Tam. K nám, nie? Kde Bohuš býval, a ty? No. Ten šofér mi Jako? Kde si? Čučo. Toto bolo tvoje kľúče. Áno, moje. Ďakujem. Ďakujem vám, co? Od čoho to máš kľúče? Od domu. A ešte? O bránu. A ešte? O izby. V inštitúcii alebo v takomto zariadení sa za tých ľudí všetko robilo. A bol to umelý svet, čiže v tom svete neprebiehali také tie bežné činnosti, interakcie, v rámci ktorých žijeme v nejakých svojich rodinách. A v rámci tých rodín sa my už ako deti tým prirodzeným sociálnym učením učíme. Proste veci, ktoré nás už potom nikto neučí. Keď sa oni presťahovali do toho normálneho prostredia, tak sa vlastne učili, dá sa povedať, že odpiky. Ľudia, ktorí sú naozaj že fyzicky úplne v pohode, nemali možnosť možno robiť ani také úplne základné veci. Čiže ja si myslím, že ten systém bol zlý najmä v tom, alebo aj v tom, že tým, že možno okolo seba si niečo robíme, tak ako keby sa tvoríme. Proste človek si tvorí osobnosť cez svoje vlastné nejaké skutky, činy, nejaké prežívanie. A keď to nemáme, tak tá osobnosť sa jednoducho netvorí. Alebo nemá sa na základe čoho tvoriť. Čo potrebuješ? Aha, vysypalo sa ti. A ty si to sem niesla do izby? Toto ti musí niekto držať? Nás sa učí aj sama. No tak asi to nevie, no. Ale vie. Len si robíš. Čo nerobíš? Čo čakáš? Na druhých? Rozmažde. Neboj sa, Boba, vyriešime to. Ja to podržím. Áno, mám. Kde? Žubíku. A to by ma prispať do roboty. Áno, moje Máš všetko. Ty ješ pondelok? Naši klienti sú veľmi rôznorodí, pretože mať mentálne postihnutie neznamená, že vieme presne cez kopírák povedať, že aký ten človek je. Ako medzi všetkými ľuďmi, aj medzi nami, tak medzi nimi sú strašne veľké rozdiely, aj osobnostné, aj čo sa týka možno nejakého handicapu, alebo proste toho, akú nejakú mieru potreby alebo nejakej podpory potrebujú. Čiže to bolo možno niečo také, že na základe čoho sme tak možno trošku uvažovali, že ako by tí ľudia mohli fungovať, ale samozrejme aj oni do toho vstupovali, lebo už keď tak trošku sa rozkúkali, tak oni už tiež mali nejaké predstavy o tom svojom živote. Vy ste na tej Slatinke nič takéto nerobili? Od malička nie. Nemal nás nikto naučiť. Lebo oni nestarali sa. Dobre, aby sme boli sprostí, tak preto. A Deniska mala pravdu vtedy, aj pani riaditeľka Kelemenová, lebo ich máte ich učiť. No. A nie, aby tu sedeli a nič nerobili. My sme sa len iba tak hrali.
I nám dávali tam kocky, kúželky, knížky sme obzerali. Potom, vravím, ma Deniska začala učiť sa na 2 hodinky písať, čítať a potom s dobrovoľníkmi. A teraz takto pomaličky. Podpísať sa. To som sa nevedela ani podpísať, veď som nevedela ani písať, nič. A kde si sa prvýkrát podpísala? Naozaj. Neviem, či nie. Na dohodu, keď som mala, čo som robila. Po takejto tme, Miňo, ty chodíš do roboty? No. Jeho. Nebojíš sa? Nebojím sa. Ja si myslím, že obavy sú stále. Čím bližší vzťah má človek k druhému človeku, tak má obavy vlastne od toho druhého. Tie obavy sú veľmi dobré na jednej strane, ale na druhej strane nemôžeme sa nechať tým nejako limitovať na toľko, že proste zoberieme tým ľuďom všetky tie možnosti na to, aby mohli fungovať v tom živote samostatne. Ale vlastne bez toho, aby človek prevzal nejakú tú zodpovednosť, tak sa nič nenaučí. Prečo teba dali na Slatinku, keď oni ostali doma? To. Súrodenci. Neviem to, či povedať. Toto, či neviem povedať. Lebo som chodil som aj do školky, aj do školy. Ranne. Jednu školu som vychodil. Rannejšie prvákami som chodil a to podľa už tam dali. Za to, že som prestal rozprávať a to potom som sa tam naučil rozprávať. Kde? No páčinke som sa naučil, lebo som to nevedel. Hej, tu je diera, ale to trhali, také budú mať, no čo sa ja trápim. Iveta nekupuje a nie je to jedno. Koľko tu stojí jedna noc? 8 €. Jaj. Neriešim ťa, nekontrolujem, nezistujem, či si naozaj taký máškera neprerušuj ma. Tiež vlastne sa snažíme, aby tí ľudia z tých domov odchádzali. Čiže nie je to zase o tom, tak ako to bolo v tej inštitúcii, že ten človek tam je zatvorený možno niekde inde, v nejakom takom niečom menšom a možno krajšom, ale podľa možností, aby stade odchádzali, aby to bolo také normálne, prirodzené, ako to funguje proste aj v takom tom bežnom našom svete. Zata mám službu a posata do Ambly. A čo robíš v Ambly? Upratujem škody, rážku. V takom normálnom svete sa nám stále niečo deje. Stále sa nám deje niečo možno, čo vnímame ako pozitívne, ako veselé. Dejú sa nám veci, ktoré sú možno také smutnejšie. A to všetko prežívame a na základe toho sa potom niekým stávame, niekým sme. A
teraz vlastne ako sa presťahovali, tak to je možno také veľmi podobné našemu životu, že proste ten deň je niekedy možno naozaj hrá všetkými farbami, lebo proste zažijeme nejaké veci, ktoré sú nejaké možno iné a to je možno naozaj ten rozmor toho normálneho života. Počkaj, dobre. Obírky sú také prosté. Nie, ale citov nie zase šuby, nemôžem od vás mať. Viem, kedy je dosť. A pravda, že dúfam, nebude haflikovať, aby nemalo jedno s ťahom. Tak čo, Zoli, spokojný si v robote? Áno, spokojný som, veľmi som rád, keď taký robotu mám. Ja doma si rád také, vždy si vymýšľam si robotu, montujem. Mám sestru ešte dvoch mám, viete. Bol som párkrát u nich, to im už vadilo, viete, volal som, môžem ísť k vám tomu, povedala mi tak. Zolko, nemôžeš, tedy môžeš prísť, keď my ti zavoláme. To aký povedz mi Danielka už, aký odpovedz je to? To je rodina? Nemám na koho poládnuť už. Danielka, ja mám lepší život ako oni. Priateľku mám, hodím do roboty, kamarátov mám. Hodím, kde chcem, poviem, idem kolčovať, idem tam, nezakážu mi. Nie som obmedzený, som voľný. Svoj život sám musím to robiť, sám musím to zabezpečiť, by bolo dobre. Ja som tiež robím aj motorovú pílu, viete. Mám aj to mám doma. Aj motorovú pílu mám, všetko, čo mi treba. Viete, chodím ľuďom robiť, potrebujem na orade, viete. Viete? Menili sa vo všetkom. Akože jedna rovina je, že čo sa ten človek naučí. Hej, že proste získava nejaké schopnosti a tak ďalej, niekde sa posúva, zrazu to začína vplyvať na také jeho sebavedomie, takú sebadôveru. Akože naučiť sa možno tie také fyzické zručnosti okolo seba, to bolo relatívne jednoduché a dosť rýchle. Ale proste naučiť ich byť sami sebou, proste, že teraz si môžeš povedať a teraz sa môžeš rozhodnúť a môžeš rozmýšľať o tom, že čo sa ti páči, čo chceš, kde chceš ísť a tak ďalej. To bolo oveľa náročnejšie. Proste pracovať možno s tou osobnosťou toho človeka. Tá bola absolútne potlačená v tej inštitúcii. Dobre, ja len iba podáme tam. Dobre, ja len iba podáme. Počkaj, Anička, pomôžem ti s ním. Ona je sačka. Či Miročko. Joj, Erika. Nieš. Mi sa páči. Dobre, ja dám do lopatky. Erika, tu máš potom vodu. Díky. Ďakujem. Ale kde to príde a všetky zákazníci nám dokazujú, ako stále, keď príde dáka nová. Dobre, ja ju chytím, no ja počkám. Dobre, sa to zase takto nesie? No, ale vieš, to je pohode, neboj. Anička váš vrahne. Mariečky. To mám šikovného prata. No, musím. Radšej ako druhý, to by som nechcel. Aj tak vzťahovo sa menili smerom k sebe, že začali vznikať medzi nimi možno tiež také nejaké iné vzťahy, ktoré vedeli nadviazať, pretože v tej inštitúcii tie vzťahy medzi nimi neboli až také nejaké, ako sú teraz. Tak, dobrý úsmiech. Počkaj, radšej takto bude lepšie, lebo... Keď povedal som, prídeme metrom, ja idem odmierať, keď budeme... Slatinka je výnimočná tým, že sú tam vlastne také prirodzené vzťahy, aj čo sa týka možno takého pohlavia, že sú tam aj muži, aj ženy. Ale zase tiež to nebolo prirodzené, aby tí ľudia spolu nejako fungovali alebo žili v nejakých pároch.
Čiže vôbec všeobecne si myslím, že to je jeden možno z tých predsudkov, že tak predpokladáme, že títo ľudia takéto potreby nemajú a keď ich aj majú, tak kto vie, čo by z takého vzťahu mohli byť a proste, a to je už zase možno to, že vnímame tých ľudí ako deti. U detí nepredpokladáme také potreby, ale napriek tomu, že ten človek s mentálnym postihnutím možno mentálne alebo v rámci možno toho intelektu je na úrovni možno takej nižšej vekovo, ale zase fyzicky a čo sa týka možno takých tých normálnych, prirodzených ľudských potrieb je na normálnej svojej fyzickej úrovni normálneho veku fyzického. Takže tie potreby tam sú. Som normálne spotený. Som normálne spotil. Nevadí, koľko je? Do rána. Na. Idem mali havu. Halo, nepozeraj na toho psa. Daj koľko. Daj. Tešilo ma moc. Aký mám službu, to nevadí. Pán mi ho nehundral, ma pustil dobrovoľne. Dobre, idem. Uvidíme sa, hej. Čau. A nehľadaj kočku. Ktoré? Dobre. Danielka, ahoj. Čau. A bye. Svet nie je nejaký VIP klub pre ľudí, ktorí sú v rámci nejakej hierarchie vyššie, ale proste naozaj tie základné veci, ktoré v ňom sú pre každého človeka. A vlastne aj ľudia, ktorí majú nejaký handicap, tak by mali mať vytvorené nejaké podmienky na to, aby mohli využívať také isté služby a participovať na tom, ako tá spoločnosť vyzerá. Takisto ako každý človek. Či sa chcete skôr možno rozprávať a niečo vedieť? Alebo že či by ste chceli tie objekty nejako prejsť, lebo... Urobíme objekty, ale najprv vysvetlíte samotný kaštiel, teda tú situáciu, a potom pozrieme tento vedľajší dom. Jasne. A potom pôjdeme tie ostatné budovy. Môžeme kľudne akože aj znúka ísť, no ten kaštiel je v takom, by som povedala, že dosť dezolátnom stave. No a možno otvorená je tá... No jasne, najlepšie tak. No kam idete teraz ďalej? Pustíte sa? Jo, ja spadnem. Ja Jo, idem sa dole bojím. kopcom. Ja si budem brziť pomaličky. Ja idem dole riadne, normálne. To Aj ja. Na to A ty obor ideme. spadneš. Rozbij si hlavu. Ako môžeš rozbiť? Pozri, ako sa ide dole. Čo ste taký bojkot?